A ty som taká unavená. Spomínaš si pred 10 rokmi, ako si spadla zo schodov pred tým chalanom, čo sa ti páčil? Ja chcem spať. Nie myslieť na toto. Ja si myslím, že o tom doteraz hovorí svojim kamarátom. Ja si myslím, že o 6 hodín vstávam do roboty a že toto fakt nie je vhodná téma na 2 hodiny ráno. Byť tebou, tak si ho zablokujem na sociálnych sieťach. Aspoň pre istotu. Ja som sa s ním nevidela 5 rokov. Prečo to vyťahuješ? Len tak, aby sme sa takto večer nenudili. Takto si ľahnem a spím. Myslíš si, že naozaj si to pamätá? Ja sa obávam, že je to dosť možné. Mohlo by mi to pokaziť kariéru, keby to niekomu povie. Zničiť kariéru, zničiť vzťahy. Myslím si, že aj susedia z bytovky si o tebe už všeličo šepkajú. Takže čo by som mala robiť, keď nespať? To síce neviem, ale pamätáš si, keď si v škôlke nedobehla na vecko? Ten chalan zo